eurom platíme už 5 rokov. Chodníky polepené žuvačkami nájdete aj v Košiciach. Technológia na ich odstránenie je drahá. Od pádu zimného štadióna v Starej Ľubovni uplynul vyše rok. Vinník je stále neznámy. Ani v závere pracovného týždňa s dávkou romantiky nebudú chýbať vo vysielaní televízie Región správy. Vitajte pri ich sledovaní. S problémom chodníkov polepených žuvačkami si nevedia poradiť viaceré mestá. Takto označkované komunikácie sú nielen neestetické, ale keď sa žuvačky lepia na topánky, dokáže to aj nahnevať. Technológia na ich odstránenie je drahá. Naša kolegyňa zisťovala, ako problém riešia v Košiciach. Chodníky v historickej časti Košíc, ako aj v iných lokalitách mesta, sú posiaté žuvačkami. Tie by obyvatelia mali hádzať do odpadkových košov, ktoré sú na to určené. Čistenie chodníkov od žuvačiek nie je zabezpečené nejakou špeciálnou technológiou, pretože tie špeciálne technológie sú mimoriadne finančne náročné, takže vlastne sa odstraňujú žuvačky bežným strojovým čistením v rámci klasickej údržby chodníkov. Na čistenie chodníkov od žuvačiek nie je vyčlenená špeciálna finančná čiastka. Mesto v blízkej budúcnosti neplánuje zakúpiť novú technológiu, ktorá by efektívnejšie žuvačky odstraňovala. Táto technológia je finančne náročná. Žuvačky sa odstraňujú v centre mesta, v historickom centre mesta, bežným strojovým čistením, ktoré je tiež efektné. Napríklad v letnom období sa takéto čistenie robí každý týždeň. V zimnom období je to samozrejme menej, pretože závisí to aj od klimatických podmienok. Sídliska sú tiež čistené, ale podľa iného harmonogramu. Pravdou ostáva, že znečisťovateľmi okolia sú samotní obyvatelia Košíc. Možno si to občania ani neuvedomujú, ale tie žuvačky je naozaj komplikované odstrániť a preto by sme ich asi chceli poprosiť, aby neznečisťovali takýmto spôsobom chodníky a cesty, pretože naše nielen historické centrum, ale žiaden chodník ani cesta nie je tak ľahko vyčistiteľná od týchto žuvačiek, takže by bolo dobré, ak by používali nádoby na odpad. Iba pred pár dňami uplynul rok od pádu zimného štadióna v Starej Ľubovni. Doteraz sa nenašiel vinník a nezačala ani opätovná výstavba. Čo s ním bude ďalej, zistíte už o chvíľu. Toto je súčasná realita zimného štadióna v Starej Ľubovni. Dieru do sveta tu tunajší hokejisti tak skoro neurobia. Štadión nám postavili a spadol. Tak to je hanba jak zhotoviteľa, tak objednávateľa, tak všetkých. Jednoducho hanba. A tak kebyže je sem zimný štadión, tak si myslím, že nemusíte takú ďalku cestovať. Ku mne osobne nemyslím, že nechýba. V Ľubovni je oveľa viac vecí, do ktorých by sa dalo ešte investovať. Investované financie, najmä 1 000 000 eur od vlády, bol z noci do rána fuč. Kto je za pád stavby zodpovedný, by mohlo byť známe už čoskoro. Vyšetrovanie tohto prípadu ešte nebolo ukončené, obvinený doteraz nebol nikto, je začaté trestné stíhanie pre trestný čin všeobecné ohrozenie a vykonáva sa dokazovanie. Vyšetrovateľ by vo veci mohol rozhodnúť vo februári. V týchto dňoch, aj pod informáciu, ktorú mám z prokuratúry, lebo dozoruje to prokuratúra, by mali finalizovať vlastne výsledky vyšetrovania, k čomu dospeli orgány činné v trestnom konaní. My sme medzi tým samozrejme oslovili aj firmu Pienstav ako generálneho dodávateľa, firmu Agrostav, aj firmu Hupro. Vyzvali sme ich na rokovania. S vedením žilinskej firmy Hupro sme sa pokúšali skontaktovať aj my neúspešne. Momentálne nikto tu nie je. Jedine môžete im na mail napísať. To sme skúsili už 4. februára. Odpovede sme sa však do dnešného dňa nedočkali. Či a kedy bude teda stavba pokračovať, si ešte počkáme. Nechcem predbiehať, pretože tie rokovania fakt nie sú ukončené. V podstate nám ide o to, aby tí dodavatelia, ktorí dostali zaplatené, aby za to, čo mali zaplatené, odvedli svoju robotu, aby sme mohli prevzať stavbu, ktorá bola dohodnutá. Samospráva sa však toho, že kvôli zastaveniu výstavby bude musieť vrátiť dotáciu, neobáva. 1 000 000 eur bol použitý v súlade s uznesením vlády, teda na dostavbu zimného štadióna. Už iba nájsť spôsob realizácie. Dovtedy nám zostáva len pohľad na toto prázdne miesto a to, čo zo zimného štadióna v Starej Ľubovni zostalo. Tento týždeň bol slávnostne poklepaný základný kameň nového úseku D1 Hubová-Ivachnová. Oficiálne sa tak začala výstavba jednej z najpotrebnejších chýbajúcich častí diaľnice spájajúcej Bratislavu s Košicami. Viac ako 15-kilometrový úsek s tunelom Čebrať bude vodičom k dispozícii v roku 2017. Projekt by mal stáť vyše 270 miliónov eur.
pracovníci Charitas v meste Gent v Belgicku zaznamenali masívny príliv našich Rómov. Ide aj o tých, ktorí bývali v už neexistujúcich obytných domoch na Košickom Lúniku 9. Časť obyvateľov sa rozhodla pre stavbu nelegálnych chatrč za sídliskom a ďalšia odišla. Hlavným dôvodom sťahovania Rómov je ich problém s bývaním, o ktorého riešenie sa snažia aj Saleziani Don Bosca. Na Lúniku 9 plánujú zrekonštruovať obytný dom. Dostali ho od mesta za symbolické 1 euro. Severský miestny úrad dostal niekoľko sťažností na neporiadok a odpad v lokalite pri vyhliadkovej veži. Podľa mnohých sťažovateľov sú pôvodcami smetí majitelia záhrad v okolí. V súčasnosti je už čierna skládka zlikvidovaná. Zabrániť jej opätovnému vzniku má kontajner, ktorý bol umiestnený pri autobusovej zastávke. Združenie spoločenstie vlastníkov bytov na Slovensku usporiadalo tento týždeň odborný seminár. Na programe bola stále aktuálna téma účinného poistenia bytových domov aj ochrana osobných údajov podľa najaktuálnejších noriem. Združenie spoločenstie vlastníkov bytov na Slovensku združuje spoločenstva vlastníkov, ktoré vystupujú ako právnické osoby. Z ich postavenia vyplývajú aj isté záväzky a povinnosti súvisiace s ochranou majetku i ochranou osobných údajov. Dnešný seminár je vlastne zameraný na poistenie bytového domu, to znamená to, čo by mali mať spoločenstva poistené, aby ich to optimálne chránilo, ale nechránilo to len ten bytový dom, ale aj byty, ktoré vlastne sa v tom dome nachádzajú, a poprípade aj nebytové priestory. Veľmi často sa stáva, že základné poistenie nepokrýva celý rozsah poistnej udalosti a preto je na trhu celý rad pripoistení, ktoré by mali predsedovia spoločenstiev poznať. Rovnako by mali poznať legislatívu týkajúcu sa ochrany osobných údajov. Teraz je zákon, nebo je platný zákon od 1.7. roku 2013, zákon o ochrane osobných údajov, kde vlastne treba splniť niektoré náležitosti, ktoré vlastne musí splniť aj spoločenstva vlastníkov bytov, nakoľko sú prevádzkovatelia informačných systémov v bytovom dome. Odborný seminár v Spišskej Novej Vsi spoluorganizoval klub spoločenstiev vlastníkov bytov v našom meste. Dnešné stretnutie je vlastne pravidelné stretnutie predsedov spoločenstiev, ktoré sú združení, vlastne združení SVB na Slovensku. A pravidelne sa stretávame v pravidelnom cyklu, povedzme každý štvrtý rok, s tým, že najnovšie problémy predsedov, bytov alebo samospráv prenášame vlastne konkrétnym predsedom. Po školiteľovi o poistných produktoch a pripoistení nasledoval výklad legislatívy týkajúcej sa ochrany osobných údajov. Čo sa týka ochrany osobných údajov, určite ste už počuli aj vy ako diváci, že od 1. júla 2013 máme účinný nový zákon o ochrane osobných údajov. Tento zákon nám v podstate nahradil ten pôvodne platný zákon, tu 428 z roku 2002. Téma ochrany osobných údajov je však zaujímavá aj pre bežných ľudí, ktorých tie nechtiac pracujú s novými informačnými technológiami. Ono, čo sa týka ochrany osobných údajov, dá sa povedať, že tu u nás je to ako keby v plienkach, hej. S tým, že stáva sa, hej, naozaj, že tie osobné údaje uniknú, stáva sa, hej, že sú zverejnené. Bolo by to na samostatnú reportáž, ale v zásade najdôležitejšie je nezverovať citlivé údaje neoprávneným osobám, nepracovať s nimi na nezabezpečenej sieti a už vôbec nie na sociálnych sieťach. Rovnako dôležité je dávať si pozor na preukaz totožnosti, pas či platobné karty. Kriminalita sa totiž vyvíja ruka v ruke s technologickým pokrokom. 1. január 2009. Dátum, kedy sme sa rozlúčili so slovenskou korunou a začali platiť eurom. Niektorí ešte stále prepočítavame, iní si naň zvykli rýchlo. Rôznorodosť názorov na zavedenie a používanie eura nájdeme aj v starej ľubovni. Euro oslávilo na Slovensku svoje 5. narodeniny. Podľa prieskumov ho takmer 6 z 10 Slovákov považujú za dobrú vec pre našu ekonomiku a väčšina z nás hodnotí jeho zavedenie s odstupom času pozitívne. Euro vraj uľahčuje cestovanie, nákup cez internet a výhodou je tiež to, že sa nemusia porovnávať ceny u nás a v zahraničí. Aký ale majú názor staroľubovňania? Ja si myslím, že niekedy, ak boli peniaze, koruny, tak ľudia si dovolili viac, jak pri eure. Keby ste mali možnosť zhodnotiť tú situáciu, ľudia kupujú viac alebo menej ako pred eurom? No,
Ťažko povedať, ale je to asi na tej, konkrétne keď to porovnám v našom obchode, tak asi je to na tej istej úrovni, jak vtedy. Možno niečo menej, lebo je cítiť nedostatok peňazí medzi ľuďmi. Platiť eurovými mincami alebo bankovkami nám už problém nerobí. Prerátava sa však stále. Euro totiž koruny nahradilo po 16 rokoch. Tie začiatky boli také, aké boli, lebo tie pokladne a cenovky, dvojité ceny, a to nám trošku narobilo vtedy chaos. A starší ľudia to tak berú ešte stále, hej, prerovnávajú si tie koruny. A máte doma ešte aj staré peniaze? Nie. Nie, ja už to nedržím. Euro však so sebou prinieslo aj negatíva. Potraviny sú v priemere o 13% drahšie ako pred 5 rokmi. Najrýchlejšie rastli ceny cigariet a tabaku a tiež ceny vo vzdelávaní. Tak ceny potravín sa určite zvýšili, toto je určite pravda. A ako sa mi žije s eurom? No musím s ním žiť. Ale myslím si, že slovenská koruna bola lepšia. Tak kedy ste mala 50 eur, to je 1500 korun. Teda kedy za 1500 korun sme nakúpili i topanky, i jedla, i všetko. A dneska nekúpime čo za 50 eur. Za posledných 5 rokov vraj vzrastli o 13% aj mzdy v našom hospodárstve. Mnohí sa ale pýtajú, je to skutočne tak aj v našich končinách? Za nedanie roboty, ani nič, keď bola robota, no to ono by bolo pre tých mladých. Nám je staršie už len z dochodku. Tá tiež neveľa dochodku, tá všelijako to vychádza. Na euro máme teda každý svoj názor. Naučili sme sa však s ním žiť. A tiež s jeho výhodami, ale aj nevýhodami. Deti z Košickej terasy sa môžu tento víkend zabaviť na karnevale. Uskutoční sa v nedeľu od 3. po obede vo veľkej sále Atrium klubu. Pripravené sú tvorivé dielne, súťaže, detská diskotéka, skákací hrad a príde aj kúzelník. Deti majú vstup zadarmo, rodičia za 1 euro. Košičania sa budú môcť aktívne podieľať na zlepšení života v meste vďaka mobilnej aplikácii City Monitor. Umožní upozorniť kompetentných zamestnancov magistrátu na havarijné stavy, poruchy, udalosti alebo iné nedostatky v meste. Aplikáciu si môžete nainštalovať z jednotlivých obchodov, ktoré sú v smartfónoch. Služba City Monitor funguje aj v iných mestách, napríklad v Banskej Bystrici, Poprade či v Spišskej Novej Vsi. Rožňavskí policajti vypátrali páchateľov, ktorí začiatkom týždňa z chodby bytu na Mierovej ulici v Rožňave ukradli peňaženku s osobnými dokladmi a bankomatovou kartou. V priebehu dvoch dní s ňou vykonali viacero transakcií s bankomatov a terminálov v Rožňave. Okradnutej žene spôsobili škodu za viac ako 770 eur. V súčasnosti sú už dvaja rožňavskí chlapci vo veku 18 a 19 rokov obvinení, a to z príčiny neoprávneného vyrobenia a používania platobného prostriedku. Hrozí trest odňatia slobody na 1 až 5 rokov. Čokolády, kvety, ligotavé drobnosti či romantická večera. Určite tušíte, že nasledujúca reportáž bude o sviatku zamilovaných. Jeho pôvod je opradený záhadami a viaže sa zmenami až troch svetcov. O tom, ako ho oslavujú Košičania, sa dozviete v nasledujúcej reportáži. Hovorí sa, že deň svätého Valentína je skôr komerčným ako duchovným sviatkom. Ako ho vnímajú Košičania? Uznávate sviatok svätého Valentína? Nie, sviatok svätého Valentína vôbec neuznávam, nič mi ten sviatok nehovorí. Keď sa ľudia majú radi, tak sa majú celý rok radi a prejavujú si to kedykoľvek. Nie. Uznávam, len už nie pre mňa, už to je neadekvátne už v mojom veku. Áno, mi sa ten sviatok veľmi páči a ja pracujem ako pomocná sila na základnej škole. A teraz som 3 dni na dovolenke, ale predtým som si nemohla, neviem ako to vám povedať, nemohla som si odpustiť, aby som im na synku nevyzdobila, tak som kúpila srdiečka, rúžové, modré, zelené, fosforové, a celú na synku som vlepila. Mám ich rada, tie deti, a ten sviatok zbožňujem. Áno, uznávam. Kvôli tomu, že by sa mladí ľudia, aj starší, mali väčšiu úctu ku sebe, že by nebola taká nevraživosť. A že by sa trošku aj zblížili tí ľudia k sebe, že by im ten Valentín nejakú silu dal do budúcna. Dávali ste si niekedy darčeky na tento sviatok? Stále. Sú to malé darčeky. Sú to medvedíky, nejaká tá čokoláda. Aký darček zvyčajne si dávate? Tak na pozveda, kde na večeru, a ja mu zvyknem len takú čokoládku a nejaký dezertík, až také vážne nie, len z lásky. Tak, také drobnosti, sladkosti. Teraz mám priateľku, sme spolu druhý rok, tak niečo bude, no. A čo plánujete kúpiť? No neviem ešte. No tak urobím mu pekný deň každopádne.
viete čo, my sa hrozne radi bicyklujeme a tak naberieme do rúbsaka nejaké klobásky, obyčajné sofalátky, čo ja viem, treba špeciálny chrén a horčicu a ideme do prírody. Fašiangi, Turice, Veľká noc ide. Kto by nepoznal slova ľudovej piesne, ktorá sa väčšinou ozýva počas tohto obdobia. Zaspievali si ju aj seniori z domova dôchodcov na Veselici, ktorú pre nich pripravili zamestnanci zariadenia. Obdobie od Troch kráľov až po Popolcovú stredu prináša medzi ľudí veselosť a hodovanie. V domove dôchodcov fašiangujú už od začiatku februára. My už fašiangujeme druhý týždeň a dneska máme vyvrcholenie. Fašiangový bál s maskami. Kde je dobrá nálada, tam niet bolesti. A tak ošetrovateľky mohli spokojným svedomím zameniť biele uniformy za pestrofarebné masky. Ja som Fiona. A tu je Šrek, môj manžel. To je môj manžel, nehambi sa, miláčik. Doma sa nehambiš ničoho. Vy ste Vilko alebo včielka Mája? Včielka Mája som. Kto vás tak zmaľoval? Kolegyni. Sme len cetka Máňa a cetka Helena, ona je tu nová. A my tu máme 4 oddelenia a ja je musím tu predstaviť, ako to tu u nás hodí. A ktoré oddelenie je najlepšie? No každé je bombové. Každá má svoju reality show. Je vás 7? Áno, presne 7. Máme aj zlú kráľovnu, aj princa, aj snehulienku. Tam povedzte, ktorý? No, predstavím. Tu je Smejko, tu je Kýchač, tu je Kýblik, tu je Plaško, tu je Spachtoško a tu je Dudroško. Ja som Mudroško. Početná družina sa postarala seniorom o zábavu. Spoločné stretnutie obyvateľov a personálu nemohlo dopadnúť inak ako veselo. Nechýbali chutné šišky a tanec. Letný pobyt pri mori si dovolí 30% Slovákov. Pätina trávi dovolenku doma alebo na chate a 6% oddychuje v zime na horách. Vyplýva to z prieskumu agentúry TNS Slovakia. Podľa výsledkov bolo za posledný rok na poznávacej ceste po svete či Európe 6% opýtaných a len 2% Slovákov si užilo exotiku. Väčšina trávi dovolenku s rodinou, štvrtina s priateľmi a 5% opýtaných uviedlo, že preferuje, ak dovolenkujú sólovo. Za posledný rok však podľa prieskumu nebolo na zahraničnej dovolenke 6 z 10 opýtaných Slovákov. Zdá sa, že niektorí ľudia sú nepoučiteľní, tvrdia to policajti, ktorí v Košickom kraji realizovali ďalšiu dopravno-bezpečnostnú akciu. Zamerali sa na dodržiavanie pravidiel cestnej premávky vodičmi aj nemotorovými účastníkmi. Počas 4 hodín zistili 118 priestupkov, takmer 80 riešili v blokovom konaní. Pätiny priestupkov sa dopustili chodci a cyklisti, jazdou na bicykli pod vplyvom alkoholu či prechodmi na červenú. Niektorí chodci ešte stále nerešpektujú pravidlo platné od začiatku roka. Ak idete po krajnici alebo po okraji vozovky, musíte mať na sebe za zníženej viditeľnosti umiestnené reflexné prvky alebo oblečený reflexný bezpečnostný odev. Už aj v obci. V opačnom prípade vám môže byť uložená pokuta do výšky 50 eur. Priemerná cena vlastného bývania sa za posledné 4 roky znížila o 82 eur za meter štvorcový. V poslednom štvrť roku 2013 klesla takmer vo všetkých krajoch Slovenska. Najviac zlacneli byty a domy v Košickom kraji. Priemerná cena za meter štvorcový nehnuteľnosti bola v minulom roku 928 eur. Najviac stálo vlastné bývanie v roku 2008, kedy sa cena za 1 meter štvorcový v Košickom kraji vyšplhala na 1137 eur. V minulom roku bol tento kraj druhý najdrahší po Bratislavskom, kde noví majitelia zaplatili za nehnuteľnosť v priemere 1660 eur za meter štvorcový. Ministerstvo školstva zverejnilo správu o príprave kandidatúry na zimné olympijské hry Krakov 2022 za spoluúčasti Slovenskej republiky. U nás by sa mali konať len alpské lyžiarske disciplíny, v stredisku Jasná Nízke Tatry s predpokladaným nákladom 177 miliónov eur. Podľa prieskumu verejnej mienky s usporiadaním súťaži súhlasí až 79% opýtaných. Až 21% respondentov by olympiádu v stredisku Jasná Nízke Tatry využilo na vlastné podnikanie. O hostujúcom meste pre zimné olympijské hry 2022 sa rozhodne 31. júla.
Košické štátne divadlo privítalo ďalšieho zahraničného hostia. V repríze jednej z najhranejších svetových opier Carmen sa predstavil taliansky tenorista Luciano Mastro, miláčik publika. Aj to Košickému podľahlo a za svoj výkon si vyslúžil obrovský potlesk. Luciano Mastro nie je v Košickom divadle úplne cudzí. Pred asi rokom tu hosťoval v jej pastorkyni od Leoša Janáčka. Janáčkovi mám veľmi blízko, je to môj obľúbený český autor. Z Talianska odišiel pred 11 rokmi do Českej republiky. Momentálne pôsobí v Národnom divadle Moravskoslieskom v Ostrave. Češtinu napriek tomu veľmi neovláda. Jenom trošku, ale môže byť, rozumiem. Přeju krásny večer všichni. Viac o tomto talentovanom spevákovi, ktorý začínal ako rocker, si pozrite v rozšírenej reportáži po správach. V nadstavbovej časti prvej basketbalovej ligy mužov sa v skupine o 1. až 8. miesto hrali zápasy 5. kola. Trnava v čiernom prišla do Košíc so žilinským skalpom a verila si aj na východe v súboji s Technickou univerzitou. Od úvodu to boli práve hostia, ktorí diktovali tempo hry, keď v prvej minúte vyhrávali 4-0. Na druhej strane divákov potešil aj najlepší strelec Košičanov v lige Lechman, ktorý parádne zavesil po samostatnej akcii z polovice ihriska. Hostia si stále udržiavali 5-bodový náskok, navyše využívali aj nepresnosti vysokoškolákov v rozohrávke a po rýchlych protiútokoch vyhrávali v 5. minúte 11-4. Tréner Košíc Juraj Gacík si v zápäti vybral oddychový čas a po ňom už jeho zverenci začali plniť taktické pokyny. V 6. minúte bol presnou trojkou úspešný Potočar, ktorý znížil na 9-11. V druhej časti hry Košičania získali mierny náskok a do kabíny išli za stavu 37-30. Hostia sa napriek tomu v poslednej štvrtine vrátili do zápasu, keď v 36. minúte viedli o bod 69-68. Domácim robil veľké problémy Petráš s 24 bodmi. Záver ale lepšie zvládli Technici, ktorí zdolali Trnavu 85-80 a so 4 víťazstvami a jednou prehrou sú na druhom mieste za Bratislavskou Karlovkou. Trnava je na 4. priečke s 8 bodmi pred Žilinou, Petržalkou, Prievidzou a Filozofom Bratislava. Prvou medzinárodnou previerkou pretekárov Tatra na Prešov kickboxing týmu Košice bol Európsky pohár VAKO Karlovac Open. Na dvojdňovom podujatí bojovalo v chorvátskom ringu 1245 štartujúcich z 15 krajín. 10 borci z východu republiky získali celkovo 22 medailí, 10 zlatých, 4 strieborné a 8 bronzových a v konkurencii klubov obsadili výborné 6. miesto. 3 najcenejšie kovy vybojovali sestry Lucia a Veronika Cmárové, po jednom zlate pridali Miro Smolár, Dominika Gumanova a Dominika Karchová. Košickí kickboxeri sa na budúci víkend predstavia v Banskej Bystrici na 15. ročníku medzinárodného turnaja Slovak Open, kde sa očakáva účasť približne 600 pretekárov z 10 krajín. Rezerva športovej akadémie Košice hrá v žltých dresoch privítala v dvojzápase na domácej pôde v majstrovstvách Zemplínskeho regiónu Veľké Kapušany. Družstva zo stredu tabuľky hrali vyrovnané zápasy, v ktorých zúročili väčšie skúsenosti hostia. Za Bčko domácich nastúpili aj talentovaní mladíci, ktorí sa v zápasoch nestratili a v prvom stretnutí dokázali držať krok so súperovým tímom, keď uhrali jeden set. Potom sa už pod sieťou presadili hostia a tak Veľké Kapušany zdolali športovú akadémiu 3-1 a 3-0 na sety. Darilo sa však A mužstvu Košíc, ktoré má po dvoch ostatných výhrach vo Vranove podľa predsedu klubu Miroslava Andrášiho historickú šancu zabojovať o extraligu. Máme pred sebou vytúžený víkend. Poďme sa pozrieť, aký bude z pohľadu počasia. Čaká nás zamračená a hmlistá sobotnejšia noc s teplotou 0 až minus 5 stupňov Celzia. Aj deň bude prevažne zamračený a hmlistý. Teplota vystúpi na 6 až 11 stupňov Celzia a zafúka len slabý južný vietor. Pod mrakom bude aj nedeľa. Na väčšine územia očakávame polooblačno až veľkú oblačnosť a neskôr miestami slabý dážď. Nočná teplota 0 až minus 5. Denná plus 3 až plus 8 stupňov Celzia. Fúkať bude aj naďalej južný vietor rýchlosťou 2 až 6 metrov za sekundu. Je tu záver dnešných správ. Prežite príjemný, pokojný víkend. Dovidenia.